Dnes sme videli druhé kolo veľkej dlhodobé refinančnej operácie ECB. Dopadla celkom úspešne. Na to, čo môžeme očakávať, hlavne v súvislosti s drahými kovmi, nám povie Tomáš Plavec. Takže Tomáš, bola podľa teba dnešná operácia LTR úspešná? Úspešná bola v tom zmysle, že naplnila očakávania. To znamená, že trh očakával 470 až 500 miliard, prišlo 530 miliard, ktoré si banky zapýtali. To znamená, že situácia je uspokojivá, nie je nejako prekvapivo dobrá. Banky budú mať dosť likvidity na najbližšie 3 roky. Vypýtali si viac ako 1 bilión eur, keď vlastne spočítame prvé a druhé kolo LTR. Moje očakávania boli trošičku pesimistickejšie, že banky nebudú chcieť až tak veľa. Zdá sa, že banky skutočne majú záujem o lacné peniaze a chcú ich investovať hlavne do dlhopisov. Vidíme, že dnes posilňujú európske dlhopisy. Avšak trh je taký váhavý, je neistý. Čo si môžeme predstaviť, kam pôjde trh v najbližších dňoch, ako máš ty predstavu o tom? Hlavným dôvodom, alebo respektíve hlavným rozdielom medzi situáciou v čase prvého LTR-u a druhého LTR-u je to, že pred prvým LTR-om trh klesal, pričom aktuálne od nového roka vidíme prudký rast na cenách komodít. To znamená, že preto vidíme isté váhanie a nie je možné vylúčiť ani istý výber ziskov, keďže napríklad striebro rastie viac ako 33% a zlato o 14% od začiatku roka. To znamená, že to, čo teraz očakávame, je to, že bude istý výber ziskov, keďže kovy boli prekúpené, teraz bol veľmi prudký, dole bol naopak prepredaný. To znamená, že budeme vidieť istú konsolidáciu, výber ziskov a potom je možno očakávať ďalší rast. Pretože veľa analytikov odhadovalo, že LTR bude sklamaním, pretože očakávania sú veľké. V podstate, ak nie príde nejakému veľmi dobrému výsledku, tak trhy môžu trošku korigovať, avšak stále si myslím, že ten risk on, ktorý trvá, môže pretrvať ďalej práve preto, lebo stále nalievaná likvidita bankám a pokiaľ sa nestane nejaká veľmi negatívna udalosť, tak by trh teoreticky mal stále rásť. Momentálne sme videli aj na drahých kovoch prelomenie veľmi dôležitých úrovní, hlavne na striebre, tam sa prelomilo 35 dolárov a v podstate jeden bol o 2 doláre vyššie. Ako to vidíš so striebrom ďalej? Pri striebre je dôležité si uvedomiť, že koncom minulého roka boli obrovské stavky na to, že striebro bude klesať. To znamená, že od nového roka bolo striebro v dôsledku toho, že nenastal koniec sveta a situácia nebola taká zlá, ako sa očakávalo, tak boli vlastne veľmi rýchlým spôsobom zatvárané krátke pozície na striebre, pričom od nového roka sme videli neustále dokupovanie striebra. To znamená, že striebro naštartovalo uzatváranie krátkych pozícií a keďže potom rástlo najrýchlejšie, tak to podnetilo nové objednávky. Čiže keď si zoberieme striebro, tak pred prvým LTR-om bolo najviac vypredávané a teraz zase vedie ten rast komodít. To znamená, že keď je dobrá nálada, striebro môže veľmi prudko rásť a ostáva mu volatilné. Striebro má tú výhodu, že v podstate z časti drahýkov, z časti priemyselníkov a keďže vidíme dopyt po všetkých aktívach a priemyselných kovoch obzvlášť, tak vidíme rast aj striebra. Zlato tuším rastie polovične ako striebro. Na ten potenciál možno nie je taký dobrý. Čo si myslíš ty o zlate? Prekoná tento rok úroveň 2000 dolárov? Zlato by mohlo prekonať úroveň 2000 dolárov, respektíve minimálne aspoň dorovnať minuloročné maximá, to nielen z toho dôvodu, že situácia je relatívne stabilizovaná, čiže eurozóna sa zatiaľ nerozpadá, likvidity bude dosť a existuje fundamentálny dôvod nerast zlata, a síce, že zo strany Číny a Indie existuje stabilný dopyt, ktorý rastie, na druhej strane produkcia nebude rásť takým tempom, ako sme boli zvyknutí v posledných rokoch a v dôsledku štrajkov a problémov baníkov a rastúcich mzdových požiadaviek baníkov z toho dôvodu, že rastie potravinová inflácia napríklad v Juhoafrickej republike, tak rastú produkčené náklady producentov o 10 až 15% medziročne, čo sa určite odrazí aj v cene zlata, pretože producenti si budú užívať svoje marže. To znamená, že vyššie náklady prenesú do ceny zlata a minimálne týmto tempom by to zlato malo rast v prípade zase, že sa situácia veľmi nezhorší. Takže komodity by mali rásť, komoditné meny sú tiež celkom vysoko, počas noci prekonal australský a novozelandský dolár svoje silné rezistencie. Otázka je, je to top na týchto dvoch komoditných menách, čo si myslíš? Alebo v podstate uvidíme teraz nejakú korekciu, vidíme, že trh trošičku vypredáva. Otázkou je, či to je dlhodobého charakteru, alebo nie je to dlhodobého charakteru. Či vidíme väčší obrad, alebo nejaký je tvoj názor? Vidíme v podstate situáciu buy the rumor, sell the news, to znamená, že boli vysoké očakávania, že bude nová likvidita, trh v podstate takmer bez nejakej väčšej korekcie rástlo, hlavne čo sa týka komody. A teraz v podstate vidíme, že likvidita prišla, nejaké veľké prekvapenie sa nekonalo a vidíme istú korekciu, to znamená, že drahé kovy a takisto aj ropa veľmi prudko rástli, naopak dole boli prudko vypredávaní. To znamená, že ako sme už povedali, tak je možno čakať istú korekciu, to znamená, že výber ziskov a potom pokračovanie ďalšieho rastu. Teraz sme mali vlastne, videli sme extrémne ocenenie. Takže v podstate tá situácia, kedy komodity sú vysoko, akcie sú vysoko, komoditné meny,
dolár je samozrejme tým pádom trošičku slabší, by mohla pretrvávať podľa teba aj v najbližšom období, prečo možno po súčasnej korekcii, možno najbližších pár dní, pár hodín to ešte uvidíme, by sme ešte mohli vidieť riskon. Pretože riskon je možno ten štandardný stav trhu, to znamená, že pokiaľ nepríde, keď elektrí je dosť, presne tak, pokiaľ nepríde zlá udalosť, tak by teoreticky všetko mohlo rásť. A momentálne svetové data sú stabilné, takže teoreticky by to mohlo ísť týmto smerom aj naďalej. Súhlasíš s mojou tézou? Presne tak, pretože likvidita spôsobuje to, že finančné trhy si postupne prestávajú všímať reálnu ekonomiku a napriek tomu, že vidíme, že tá situácia určite nie je ružová a eurozóna napríklad spieje do recesie, čo určite sa odrazí aj na rast rozvoja azijských trhov, tak vidíme, že takisto rizikové aktíva ako aj komodity rastú a budú rásť, až pokiaľ naozaj nenastane nejaká situácia porovnateľná s neistou situáciou hlavne Grécka alebo možno to nasledovať Portugalsko. Čiže keď nepríde k nejakej čiernej alebo šedej labuti, tak nebudeme vidieť likvidáciu pozícií, naopak likvidita bude využívaná na kúpy rizikových aktív. A tam by teoreticky mohla prísť už zajtra, keď ISDA zasadá rozhodovať o tom, či bol spustený grécky CDS, to znamená, či Grécko oficiálne skrachovalo alebo nie. Teoreticky by to mohlo trošičku ohroziť trhy. A ak nie, tak vidíme začiatkom marca PSI, čo môže tiež byť ďalším problémom. Takže risk on momentálne sa zdá, že by mohol ešte chvíľu pretrvávať, avšak zdá sa, že opatrne. Tak. Ďakujem ti veľmi pekne, príjemný deň.